Zebrali mi mały mikrofon, tak sobie mam jestem jeszcze ukazał. Prosím vaše patronánske heligonkárky, trojgenerácia. A musím vám prezradiť, že Simonka má novú harmoniku, prvýkrát vystúpenie na nej. Ešte ja vám prezradím. Poprosím vás o jeden veľký potlesk, lebo túto najmladšia z týchto krásavíc oslávila 20. narodzeniny. Thank you.
veľké pole. Janičko vraví Aničke, Anička, poďme zaorávať zemáky, už každý zaoráva. Dobre, Janičko, poď s koníkom a zaorávaj zemáky, ja navarím obed a prídem za tebou. Dobre, Anička. Tak Janičko kusisko zaoral, už keď zbadal, že Anička ide s obedom, tak si ľahnul na lavicu a čakal na Aničku. Anička prišla, chcela mu dať obed a Janičko vraví, Anička, ja by som sa najprv chcel pomilovať. No dobre, no tak poď, potom sa naobedujeme. Tak sa milovali. A vraví ten Janko, ale kam toho koňa dám, aby na mne ušiel? Uviaž si s tými opratýma ho o nohu. Tak si ho uviazal o nohu toho koníka. A v ten najlepším, ako keby ten koník cítil čosi, dávaj mu nohy a Janička začala si mu vliesť. A Anička kričí, Janičko, daj sa hore značky, lebo všetky ty zemáky vyoreš. Dôchodcovia také posedzenie a prišiel medzi nich ľudový liečiteľ. Na, ako viete, každý sa chcel liečiť, lebo všetci mali čosi bolavé, tak ten liečiteľ vraví, nastúpce si a každý sa chytce za bolavé miesto a ja vás naraz všetkých vyliečím. Tak práda jeden za ruku, jeden za nohu, ktorý si za srdco a boli takí manželia, dvaja stará sa práda chycila za srdco a starý túto za rozporek. Stará vraví, čo robíš, ty šašo, však idze liečiť, idze liečiť, nie kriesiť z mŕtvych. A ona sa opaľovala, taký on sa nebude zaopaľovať, to začalo behať kolom dokola, pozieral po všetkých, prišiel k mamičke a vraví, hej, mamička, prečo ty tuto napredku nemáš takú hrčku, ako tí chlapi majú? Mamička mu vraví, vieš čo, Jožko, to majú len chlapci a chlapi. Tak zas išiel, behal dokola, zas behal. Zas prišiel a vraví, mamička, prečo má jeden vajčú hrčku, druhý má menšiu hrčku? Vieš, to majú peňaženky, jeden má vajčiu peňaženku a druhý má menšiu peňaženku.
Mamička, ten, čo vedľa teba leží a furt sa na teba dzýva, ten tam má už celú buksu. Dvaja susedzia cahali v hore drevo. A pravda, každý naložil plný voz a tomu prvému sa ten kvon krásne rozbehnul hore aj s tým drevom a tomu druhému nie, nie sa rozbehnúť, ani pohnúť z miesta, kričí na to druhého, sused, akože tebe ten kvon tak dobre cahá? Vieš, ja som mu trošku pod chvost šipľavej papriky usypal. A daj mi tej papriky, ale len trošku mu daj, pravda, že chycul plnú hrš, šmaril mu tam pod chvost, kvon sa rozbehnul, no a gazda za ním nestíhal, tak hodil aj sebe, pravda, trošku za gace a beží, beží, pribehne dom, povraví gazdinej. Gazdina, keď príde kvoň, odstroj ho, daj mu vody, ja sa chcem ešte prebehnúť.